Dobre, takže ja tam ďalšieho videa. Dneska sme v izbe, je asi 7:45, tak asi neviem. No my ideme cvičiť, keďže tu je nikam už, tak sa ideme dofetovať sami. Takže ja dúfam, že si užijete video a my ideme na to. Braško, nejaký, že ideme robiť, počkaj, taká pauza. Fúha, jaká ramena. Tu staka kávu. Sú už tak ramena. Ideš dáš si 4 vajíčka kávu. Necháme to simple. Ktorá dneska dá tú energiu. Plus sacharidie, takže. Braško, tak to ti majú vyzerá vajca, hej. Neviem, aký sáraj kurva je v tom, ale ideme si to spolu styrnúť. Prečo nie? Cítim sa jak starý dedok. Piči. Aj náš to pumpa. V pohode. Neviem, prečo nie je bars, ale možno, že to už som nemal veľa sacharidové. Počte, že robí a to ďalej tiež. Možno je tu. Holy hula metod. Fúha. Dobre. Kámo, kebyže ma niekto napadne na nejaký obedy, ale večere, kámo. Napíšte mi kurva na Instagram. Alebo len pod video, bro, potrebujem vedieť metu. Ja proste potrebujem vedieť to. No piče. Takto. Takto. Come ako double chin, yeah. To je žrc. Nič. Tak dneska kámo zo mnou nejde. Som rozmýšľal, že pojem s ním, ale to nakoniec nejde. Takže ideme sa sám dofetovať. A dneska je, že chrbát. Napíšte v komentároch, jaký je váš obľúbený šport. Opäť a zase sa ideme spätovať. Jej. Kamošku, dneska to vidím tak na Pecku to určite. Koľko máme dneska? Fúha. Stačí jedna, bro. Stačí jedna.
Kámo, citronu, to máš 10 gramov do piči. Tu už vidím ho, jak zdechnem, kurva. Nič no. Jak sa hovorí, pre krásu sa musí bojovať. Fúha. Nenatekla mi tam voda. No dobrá. Do piči, kámo, jebol by ma, kebyže, hej. O, to je taká malička. Fúha, no, dobre. Dobre. Už idem si späť. Pičo, som nás priebal zaviť. Hej, kurva. Nič no. Kámo, dneska to budeš dofetovačka. Kurva. No, drž. Dneska to bude prefetovačka, až by som povedal. Ak by som povedal, že to je prefetovačka. Môžeme všetkým si to. Fúha. Piče. Kamošku, to je čo je? To je čo je? No. Dobre. Ešte premiešame trochu. Môžeme ísť, bro. Na pumpu. Ako... Hovorím, že to nie je dobré, ale... Nie je to také, že by som z toho digoval každý deň, hej. Tak by som to povedal. Že nie je to najlepšie, ale je také, že by sa z toho pozvracal, hej. Až ja spôjde. Potom dáme, že huba 5 fakt, bro. Môžete po mne, ty kokot, už začínam potiť piči. Ja som chcel ešte zobrať mikinu. Hej, dobre. Fúha. Dneska, že chrbát plus triceps, to som zvedal, jak to bude.